to je jedno. A to konec koncov, aj každý má nejnáhle. Ja si to vždy tak predstavím a... Poď, Dubaj! Joj! Mě napadá také vůči na Poď!
A Jana Foxová. Áno, to sa pamätám, ale toto... Poď. Jana Foxová. Dneska som a ona aj nebola zlá, tam ešte chodila. Ona vždy sa niečo, ale pohľadne pohľadne. No, usmevná tam. Toto trošku. Ale taká bola istá aj teraz, ak som sa... Ona sa vôbec nezmenila po tých rokoch. Ja som stretla Jeli kedy. Ako ona mňa spoznala, lebo ja už vždy mal pes, ja nikdy nikoho nevidím. A ja na ňu kúkam, ale to až nevidím. Ne, to už robí. Deň, ona deň nám hodí, tak nejak, alebo zvať. Pozeral na to, ako robí. Mení stále dobre. Hej, to je už mal. Už mal, no, no, hovorila, že po roku. Poď na to. Ešte. Poď, Júka, poď. Bojona! Šúkla som si, no. Dobrý zápas, Andy z Andy proti Andy. Kvôli tomu tu chodí. Mám v tom bordel, sú to až dve mená. Krásne. Do kolien, do kolien. Á, krásne. Joj, tak to bol... Toto bol jaký úder. Áno! Ja budem veľký a ja chcem také vedieť.